Takže čaute ľudia, moje meno je Dolken a ja vás vítam u ďalšieho let's playa z hry Minecraft. A dneska som tu na serveri Českej Mine a tak. Takže je to súkromný server, čo som hovoril, že budem tu hrávať a tak. No, hovoril som, že na nejakom budem hrávať a bude to tento. Takže môžem napísať, môžete pozdraviť do videa. Tak, dobre. A tak. Len tu normálne točívať let's play a tak, takže pôjdem niekde ešte tuto. Mám, ježiš, laguje to, alebo sa mi to len zdá, počkajte. Options, dám si to nejak takto a toto vás, dobre. Zdravím všetkých Dolkenov a Dolkenchat. Dobre, takže pravidla ja už som si tu čítal. Tuto stretneme sa šetrete s masom, no. Takže ja si to zoberiem takto. Tak. A tak. Takže pôjdeme niekde 200 blokov, by sme mali ísť dotiaľto, ale ja poviem niekde ďaleko. A v tomto dieli by sme si našli dom. No nie dom, ale by sme si nejaké miesto našli na dom. No tak, ale dúfam, že sa nám hneď nebude míňať tu jedlo. No, dúfam, že ne. Takže ja pôjdem asi tam. Ešte som tu nehral, ešte som tu nehral a v popisu bude stránka tohto servera. To som aj nemusel ničiť, ale to je jedno. Bude tam stránka servera a už aj ja mám facebookovú stránku, no bude to facebooková stránka a ja už ju mám, budete to mať v popise videa. No tak, teraz si urobíme crafting table, a keby niečo je to tu na 1.7.4, no od 1.7 do 1.7.4 či ako je. No na 1.7.4 to proste ide. A tak je to ešte raz opakujem súkromný server, takže ešte do popisu je stále nábor. Dám hento. Už sa teším. Takže do popisu môžem dať video na hento, ten nábor. Alebo napíšem, alebo tak. A proste musíte tam niečo napísať o sebe, koľko hráte Minecraft a také. Musí to mať minimálne 100 slov. Ja som to písal, alebo 100 písmen? No skôr 100 slov. No ja som to písal, no tam bolo, neviem či tam bolo 100 slov, ale to je jedno, hlavne že tu som. Ja som si vypol Skype, tak sa vám ospravedlňujem. Dám si to takto, OK. Hej, no tak, takže to sa vám ospravedlňujem. Ten Skype ja väčšinou už zabudám. No tak ale už toto aj nelaguje, mám tu 32 FPS, ale to kľudne stačí aj 30. A tak. A už sme určite aj 200 blokov prešli, ale ja pôjdem niekde ďaleko. A ešte keby niečo, hraje tu Dolken. Na YouTube ja, ale no ja. Potom tu hrá Akrid.cz, neviem či sa to tak číta, takže ak ne, tak sorry. Akrid. Potom tu hrá Pán 19 a Herobrine 1, 2, 3, 4. Takže je to tu aj na váre z Minecrafty asi, takže koník. Takže kto nemá vár, no kúpený Minecraft, tak hej. Takže sa nemusí báť, že ja to nemôžem hrať, nie je to jak na Minuj alebo tak. Takže, kto by ste chceli, tak ešte aj do popisu všetko dám, že normálne, že kto chce, nech napíše aj jemu a tak. No tak, dobre, ja už tuto niekde by som mohol ísť, ale toto ma tu celkom aj hnevá, dám si tu 13 čankov. Ježiš, nový generuj sa, koníkov. A ja asi budem bývať tuto normálne hore. Ale najprv, tuto by to inak bolo celkom fajn. Stojí tu. Dobre. Stojí. Dobre. Už som sa zakol, že sa zničíš. Tak. Znič sa. Nie. Tak sa som tak rýchlo dostal. Dobre. Najem sa. A achievementy asi ja nemám hente, že? No, nevadí. Kebyže si to len tak vyhodím, nedá mi to? Ale nevadí. Čaute koníci. Si pekný, soši. Takže tuto niekde by som... tuto je to dobré. Takže tuto asi tu dám pekne toto.
Šlagy. Tak, ja si tu teraz dám cedulku, že keby tu niekto náhodou, keď tu nebudem, aby mi to tu nikto nezobral. Takže ja to tu dám takto. No takto. Ne, na druhú stranu. Takto. Čakaj, tak. Takže prosím nic nestávať. Táto plocha je moja. Dobre. Ale bodka do cen. Ježiš. Dobre. Dobre. Tak. No, takže takto to môže byť. Proste nič nestavať to ďalej. Dobre, takže toto bude moje. A teraz si to tu... no tak toto je dobré. Teraz... Ježiš, ty sú tam zase niečo píšu, čo si tam píšete. No. A tak, takže tuto bude mať taký drevený dom. A tak ja už som si aj v singli, aj kreatív, aj vo všetkom stával, že ak to bude a tak. A je to celkom fajn. Páčil sa mi ten dom, len som nevedel, že aký veľký má byť a tak. Ja som tu mal niekde v jaskyni a dole. A to bolo škaredé, takže tuto to bude takto smerom a tam to je vchod. Takže tuto si niekde urobím takto pekne. Dúfam, že to nebude dúfam, že to nebudete nahlas môcť počuť. Toto si zatiaľ robím taký skalný dom, alebo jak to môžem nazvať. Tak. Tak, takže ešte aj torčky by som potreboval, tak ale nevadí už. Nemusí to byť až také veľké, to stačí celkom dosť malé. Ja dám si to ešte set home, díky. Akarid. Set home. Musíš home set, jaj? Home set. Nejde. Jak to mám dať, akože set home dolken. Alebo home set dolken. Ja som toto nikdy nevedel ani... Počkaj, jak sa to dáva? Set home. Počkaj. Ani nejde dať... Set home... Počkajte. Môžem som to späť. Set home... User... Odsation... Mám dať. Dobre, takže set... počujem pavúka. Takže set home mi nejde. Super, nevadí. Fúha, ty vole, ja sa bojím. Takže ja si tu dám toto. Však som dal, home set... User... Však... Čo mám dať home... Dolken. Ale počkajte, ja to musím... Fúha, že som tu späť. Takže počkaj, ja kebyže dám však home... Home... Dolken, akože toto je fakt taký blbý plugin na home. Kašľač na to. Dobre, takže ja si robím tie dvere. Ja už, ty vole, ja už som na Minecrafte tieto dvere nekraftil asi... Fú, veľmi dlho som ich nekraftil, a je tu, alebo áno. Tak, toto bude takto. Tak. Tak ako na začiatku to takto môže byť. Ja viem samozrejme aj home set 1, dobre. Ja viem samozrejme, že aj krajšie stavať, teraz nemusíte myslieť, že ja neviem stavať. Ale ja proste viem len na začiatku takto, aby ma tu nič nezabíjalo a už je. Ahoj. Kamarád, ja ti nič nerobím. Dobre? Ale tak teraz nemám čas na zombíkov a tak. Takže teraz tu mám dať, musíš home set 1. Akože set home dolken 1. Set home, že user, ja, lokation máme.
dám čo len 15. Tak dám homeset. Či homeset. Nie, to nejde, dobre. No zle, ale že viete čo? No keď skúste teraz dúfam, že ma tu nič nekilne. Potrebujem, joj, toto neznašam, keď tu není. Tak to je chyby. No asi, aj keď určite ne, ale všem tu ide. No počkajte, skúsim sa reloadnúť, takže hneď som tu. Už je. Dobre, som tu späť, ale mi to tiež nejde, no. Počkajte. Ježišimaria, na čo to tu dali, ešte ma tu zabite, oh my god. Počkajte. Nemusím mať op. Ale to je jedno. Fúha. No tak toto som moc nedomyslel, tak ale nevadí, ja tie achievementy, alebo... No, ja sa tam bojím ísť, jak ma tam zabijú. Ne. Natáčam koľko? 11 minút, super. Ja keď sme skoro nič nerobil, len túto divnú budku, no nevadí. Ja vlastne už mám toto, takže ja si tu niekde môžem takto urobiť pekne. Kúlovo. Takto. No takto by som rýchlo kameň dostal. Urobím si pec. Možno sa niečo vypálim, možno ešte niečo nájdem a tak. Keď koľko potrebujem káblu, teraz ak nič nevidíte, dobre, ja. Som nejaký. Dobre, takto si to dám, pekne si to tu osvietím. Tak v pohode, ne? Tu by som si to mohol dať aj tak, ale to sa to nesvietiť, tak nemusí. Takže na to nejdem ešte von. Pekne si to tu naťažím, ale zrovna hovorím o tom, že teraz skúsim byť homes 1, nejde. To určite je nejaký chyba na serveri. A tak je to tu ešte server pre 10, no na 10 slotov, takže ak by ste naozaj chceli, tak napíšte alebo sa ozvite a tak. Musíte mať YouTube kanál, to je snad jasné. Aha, co? Home musí dať restart serveru. Jaj. Fúha, no tak keď bude restart, tak ja to strihnem. OK, no. Super. Fú, takže keď bude restart, tak ja to tu strihnem. Ale daj predtým... Ty vole, ak sa to neuloží. Mám všechny chyby. Dobre, ja si tu dám torčku. Dobre, idem ďalej. Všechny chyby. Jaké sme úroveň? 55. Sustanete tam, kde ste. OK. Tak. Teraz, aby si nikto nemyslel, že kopírujeme, čo im pomajnuje, alebo tak ne. To je takýchto serverov aj viac. Je to proste normálny server, len... No, dobre, takže ja to strihnem a tak, takže... Zatiaľ čaute. Dobre, milí diváci, sme tu späť z najlepšieho servera na serveri, ale na svete aj ne, som ešte taký, nemáme taký server, čo nejaký namyslenci, že nejaké namyslenci dám niečo iné. To ne, to si nemusíte to nejde z toho. Ja neviem proste, to... Tie servery v dnešnej dobe, ja v ich veku, chcem sa zase nejako... Jojoj, to je dobré, ty vole, je dobře, ja. Tak... Takže určite, aj keby ste si chceli niekoho let's play pozrieť, napríklad Akridov, alebo Pána Trolla, tak kľudne napíšte. No, či... Ježiši, mne už úplne hrabe. No to radšej ja nebudem skúšať, počkaj, idem pár.
To sa ešte potom do ďalšieho let's play už nemusíte sa báť, už tu všetko také bude. Dobre. A tak takže keby ste chceli tých let's playerov, tak to máte určite v popisu videa, nemusíte sa báť. Tak. Dobre. Takže takto máme dom pekne, to sme si urobili. Možno si tu už urobiť aj takú mini farmičku. Tak to si tu urobím. Jak to bude? Ja neviem, proste to už bude aj na budúce. Dobre, Dobre. Aha, otvor sa. A tak. Takže ja sa ešte robím pec. Počkaj, ne. Ja si musím robiť, ježiš, urobím achievementy, aby sa Minecraft potešil zo mňa, že jej. Dobre, super, on robil achievement. No neviem, či za to inak keby niečo. Ja neviem, či sa to číta achievement, ale ak ne, tak sorry bro. No tak, potom ešte viem, že je takýto. Tak. Hej. Tak. Aj keď sa to kraftí inak, ale to je jedno. Tak, dobre, čas na farmu, tu budeme na budúce robiť. Potom už bude jedlo, dobre, meč máme. A teraz ideme na pec. Takže pec je takto. Dobre. Tu ale zaspamujem toto všetko. Ja tu, počkej, ja tu dám normálne. Dobre, tu... Čo? Dobre. Čiže ja nemám ani tú čestku. Jaj, my sme chceli ísť na to drevo. Jaj, sklerotik 12, 13, 15, 18, 69. Ale skleróza už začína. Takže, počkej, aký je tu biome Extreme Hills? No, tam je Extreme Hills. A tam je určite hento Plains. Ale koníkov už budeme za chvíľku mať. Takže koníci do akce. Ovečky by sa hodili. Prepáč ovečka, ale jedlo musím mať. Škoda. Bola dobrá kamoška. Dobre, takže ježiš, tam máme aj Gravel. Áno, Gravel, ty vole, už som sa myslel, že som sa pomýlil. Aha, mesko. Som si myslel, že som sa už pomýlil. Ale aha, akože set home nejde. Čo mám set home 1, set home Dolken 1. To tu nejde, ale keď dám spawn, tak to ide, tak ale to nechcem dať, lebo viem, že to nepôjde. No pôjde, ale by som sa nedostal zase naspäť. Tak. Koľko toho dreva ešte nebude stačiť? Joj, no tak ja kašlem vám na drevo, kamoši, akože 3 podľa mňa. Ešte 3 tam budú, jedno, druhé, nevadí. Dobre, toto tu vyťažím, vykopem, neviem čo. A teraz pôjdem tu pekne. Ešte jeden som ma teraz pýtal na Skype, že či ešte točím tie let's play, či čo. Ja som mu napísal, že ne, prečo a tak. No, že pekne mi tam dal hejty, takže viem, kto ma hejtuje. Môžeme ti robiť reklamu, volá sa keby niečo... neviem. Volá sa neviem, môžete si ho pridať, ale nevolá sa neviem. Ja neviem, jak to bolo, ale to je jedno proste, to je hejter. To ja ho nenapravíte, poviete niečo a tak. Lebo mám 80... koukám na tvoj kanál a vidím, že nemáš pozorieť, nechceš nejaké vyzoriť. Ja, nemôžeš. Dobre, počkaj. Potom mi napíšte vaše YouTube kanál. Takže aj tak. A ja už by som to tu aj pomaly ukončil, 23 minút. Ale 19. Tak, takže budeme mať pozornie na kanály. Aj facebooková stránka už je, kto nevidel, takže kúkajte. Zas najväčší bossovia, ale ne. Ja si robím stránku. Jo, zapracuj na tom, hele co? Budeš hlavne točiť? Hlavne? Tu, na tomto serveri a karaoke party. Jaj, už aj karaoke party, ježiš. Som vám nehovoril, že chcem byť spevák, ale ne, nechcem byť spevák, ježiš. Ja som už úplne opitý. No, možno, ale to je jedno proste, to, že moc hlavne, neviem. Ja si len robím srandu, som také trošku hyperaktívny, ale to je jedno.
ešte vám chcem opravdu poďakovať, to je jedno. Vám chcem poďakovať za 80 odoberateľov, ste úžasní, mal som na jednom kanáli 80 odoberateľov, ale no, tam som ich mal asi 90, ale to sa potom zrušilo, tak lebo... Počkej, či to píska, nie? Asi nie, to je jedno. To sa zrušilo, a tak to proste nič tam nebolo. No bo ako natáčal som tam aj, mal som tam už aj cez 2 roky a asi 1 rok som tam mal videa a tak. No tak, dobre, takže čo? Tak prosím, poslal bys mi tvoj screen, to čo nahrávaš na mc.net, pošli to na Inak keby niečo, tento skin som si robil sám, takže si nemyslíte, že som to nejako skopíroval pekne, takto som si to urobil sám, jak to do bodky môžete vidieť, takže nie, že jemu to urobil kamarát, gají. Ne, to si nemusíte myslieť, nie som až taká lama pekná, nie som taká pekná lama, som škaredá lama. Takže, pekná bodka, pán trole. Dobré, sa to nechce, takže ja si to tu ešte niekde dám. Už viem, že ja to chcem rýchlo ukončiť, ale nechcem, lebo ja by som kľudne natočil aj celý rok, ale ne celý rok, aj 2 hodiny, alebo hodinu aspoň tak, ale zase to bude potom moc dlhé a ľudia moc také dlhé videá nekúkajú, takže ja to nechcem mať úplne, že je mega dlhé. Dobre, takže ja už to aj ukončím. Ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite dať v tejto minibúdke like a ak sa vám nepáčil, nezabudnite dať v tejto kadibúdke dislike a tak. Takže ešte dislike nemusíte dať. Dobre, takže sa majte. Ahojte.